Peter. Ahoj Peter. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. ...ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. V týchto okamihoch zhruba niekedy hlava štátu oznamuje oficiálne zoznam členov úradnickej vlády, prezidentskej vlády, núdzovej vlády. E, nás to v tomto okamihu nemusí veľmi zaujímať. Za normálnych okolností sa vládam dáva 100 dní na to, aby sme ich začali hodnotiť, čo by bolo v tomto prípade blbé, lebo to by bolo viac ako polovica času, po ktorej môže slúžiť. Ale aspoň pár dní určite dáme, kým na nich začneme byť zlí alebo dobrí. To ja toto napríklad nikdy nesľubujem. Ja, ja toto nemám rád tých 100 dní a tak. Podľa mňa, keď vláda urobí nejakú sprostosť, tak ju môžem hodnotiť a kritizovať aj na druhý deň. My vlastne nevieme, ako dlho tu tá vláda bude, veď áno, môžeme predpokladať, že niekedy na prelome októbra, novembra bude vymenovaná nová, ale nevieme. Takže sa sústreďme asi teraz takto. Sústreďme sa na to, ako vôbec e, k tejto vláde došlo. E, tak nejako. Lebo sa to dialo zhruba opäť v okamihoch, keď sme my tu sedeli a mudrovali. Oni, oni nám to robia trochu dosť na schvál. Čiže my sme trochu vyzerali ako s krížikom po funuse. Ale musím povedať, že dobre, sme, odhadli. Vla, sme vlastne veľmi dobre odhadli vývoj. Sme sa zhodli na tom, alebo aspoň to tu pri nejmenšom zaznelo, že po tom, čo ohlásil odchod pán minister Káčer je, je tá vláda vybavená, netrvalo ani dva dní a pochopil to dokonca už nakoniec aj Eduard Heger. A nebol by to on, keby si opäť nepošliapal po jazyku, lebo totiž on hovoril, keď už to vyzeralo, že sa to láme, že on už rozprávať nebude nič, kým sa nestretne s pani prezidentkou. A keďže pani prezidentka bola v tom čase v Londýne, tak sme predpokladali, že to bude nejaký čas trvať, ale napokon, keď to teda pochopil, že skončil, tak na počúdovanie nedodržal to, čo slúbil a ozval sa ešte predtým. Bolo to, myslím, nedelu ráno, určite do poludnia. A, a vysvetlil o 11. nám... De, ne, áno. A vysvetlil nám, že dal pani prezidentke dve ponuky, e, ktoré ona odmietla. pri tých ja by som sa pristavil, ak ti to nebude prekážať. Ja len Rízo súkromne mne dôkladne pokazil nedelu, pretože o 11.00 uprostred noci v nedeľu. Ja som síce bol hore, lebo som čakal na ten jeho briefing, to mi už avizovali kolegovia, že sa to má udiať. Bolo viac menej jasné, že čo bude jeho podstata. Tak som tak na to nejak čakal a keď to skončilo, tak mi volali, že o 12. ma očakávajú v štúdiu, lebo že by niekto mohol aj pomudrovať o tom, čo sa stalo ja som nebol úplne v takom stave, aby som si o necelú hodinu sadol do štúdia, ale stihol som to, stihol, že som sa prebral k plnému vedomiu a som fungoval. Ale mám na ňo ťažké srdce, že na budúce by to teda mohol urobiť, ja neviem, o dve hodiny neskôr, keď už chce ľuďom pokaziť nedeľu, nech im aspoň nepokazí nedelné ráno. Tak kým sa dostanem k veci, ja poviem, že mne trochu pokazila nedeľu zasa pani prezidentka, lebo sa mi zdá, že avizovala to svoje vystúpenie k ďalším krokom po stretnutiach s predsedom parlamentu a vlády a malo to byť o 16, tak som predpokladal, že niekedy o 17.00 k tomu napíšem komentár. Samozrejme že sa to všetko naťahovalo, takže som komentár dopísal niekedy pred 8. Aj som bol trochu zlostný, ale chápem, že ona to nerobí, na A pri takých udalostiach sa nedá celkom napísať časový harmonogram. Tým sme chceli povedať, že aj my to máme ťažké, nielen Edward Heger. Samozrejme nie je tak, také ťažké ako Eduard Heger. Je, tak on, také ťažké to nemá nikto. Ale... On je tu skutočným reholníkom a galejníkom. Chcel som tie dve ponuky spomenúť. On teda štátotvorne vystúpil. Aj mi bolo trochu ľúto, že si na to neobjednal zase exkluzívny priestor v RTVS, ale tentoraz teda nie. A povedal, že dal prezidentke dve ponuky, ako riešiť krízu chaosu. Jedna z nich mala byť, že, že sa doplní vláda na tie voľné miesta a veľkoryso dovolilo pani prezidentke, aby si tam nominovala svojich ľudí. A tá druhá možnosť bola, že pani prezidentka teda vymení predsedu vlády a ministrov tam nejakých dôležitých, toto nám aj povedal, ktorí to sú, on jej ich veľkoryso prenechá. A ja som na to pozeral a vtedy mi horeli všetky obvody a poistky a tak. A, a naozaj som rozmýšľal, či je až taký hlúpy, alebo to len predstiera a, a nechce niečo dopovedať. Ešte by to mohla byť aj nebotičná drzosť. To myslím, že, že to vlastne je prítomné v obidvoch tých alternatívach, ktoré vnímam. Totiž, čo sa týka tej prvej alternatívy, ktorú on akože ponúkal pani prezidentke, veď aké doplnenie osôb do vlády. Veď táto kríza do veľkej miery bola spôsobená práve tým, že tá vláda sa nedá doplňať, že, že tá vláda nemôže rozhodovať o svojom vlastnom zložení, už to odoberanie poverení je, je ústavne povedzme, neisté, ale dobre, zvykli sme si. Tenký ľad. Tenký ľad, toto je možno to slovné spojenie, ktoré som hľadal. No, čiže žiadne doplňanie nie je možné. Jediná alternatíva technicky by bola, že by ona zbavila Eduarda Hegera poverenia a vymenovala by novú vládu na čele s Eduardom Hegerom. A s, s časti s tými ministrami, ktorých on tam chce mať a na tie uvoľnené miesta by si doplnila svojich vlastných. Čiže... Čo, čo by bolo skvelé, pretože tým pádom by to už bola jej vláda s premiérom Hegerom a s ľuďmi Igora Matoviča, a, ale politickú zodpovednosť by za to už niesla ona to bolo na všetky... Keby som bol Eduard Heger, mne by sa tento nápad bez pochyby páčil. Veď bol aj veľmi rozčarovaný, že pani prezidentka ho odmietla. A to je taká nehorázná drzosť, vie že on by už vlastne dvakrát vyhodený z funkcie predseda vlády a je, on by sa neštítil nechať sa znova vymenovať, ak to tak naozaj myslel. A podľa mňa áno, len to akože, už nemal za toľko drzosti, aby to takto otvorene pomenoval, len by sa to tak vyvinulo. A on by potom ešte znova prišiel do parlamentu s nejakým programovým vyhlásením, neviem, či by aj do tretice nepredložil to pôvodné ešte Matovičovo alebo čo, a, a žiadal by tam odôveru. No, ja som bol 100 čertov do mňa vošlo, ale predpokladal som, že kolegovia napíšu zlostne dostatočne, tak som si ešte svoj komentár odložil na večer. No a tá druhá možnosť bola, ktorú on spomínal, že pani prezidentka teda vymení vládu, to znamená vymenuje novú a on jej veľkorysob by že požičia, dovolí použiť nejakých svojich ministrov, ktorých on samozrejme považuje za najlepších na svete. A na to som zase pozeral konsternovane, že čo on si o sebe myslí. Veď na, napokon túto alternatívu prezidentka aj zvolila, ona predsa menuje novú vládu, to je, to je to, čo on hovoril. No a akých ľudí tam už ona dá, to už je do veľkej miery jej rozhodnutie, respektíve môže sa dohodnúť s tými ľuďmi, ale veď on nie je nejaký pasák, aby, teda dúfam, že nie je nejaký pasák, ktorý akože je majiteľom Jaroslava Nadia alebo nejakých ďalších ľudí, ktorých veľkoryso požičia pani pre prezidentke. Alebo možno čo nám si sa, chcel povedať? Možno sa ich opýtal, či chcú byť požičaní. On <hým> oficiálne hovoril, že je to pre zachovanie stability, lebo to, čo sa teraz deje, je podľa neho zrejme stabilita predpokladám. Stabilita vyplýva z krízy chaosu. Cháosu. Áno, je to, potrebovať zachovať stabilitu chaosu, pretože vieme od neho, že chaos je v kríze. Zrejme nechcela, aby sa situácia upokojila, ale keby sme dali žarty na bok, my sme Eduardovi Hegerovi nerobili IQ test, nevieme, ale ja by som naozaj stavil väčšiu sumu než bezmýznamnú na to, že by skoroval vyššie ako 70 bodov. To znamená, že musel vedieť, že jeho ponuka je nepriateľná a podľa mňa ju dával len preto, aby to mohol takto predostrieť verejnosti. A on si už teraz vytvára priestor na to, aby čokoľvek zlé sa v budúcnosti udeje. A ja si myslím, že sa budú ešte diať zlé veci, pretože členovia tej núdzovej vlády budú šliapať na nástražené míny, ktoré im tam ich predchodcovia nechajú a tie budú vybuchovať a on bude môcť ukazovať prštekom, že vidíte to, ona za to môže prezidentka, lebo keby tam nechala nás, tak toto sa určite nestane. A preto ja som to aj komentoval rovno tým, že konečne si teda zložil tú masku slušného človeka a už tam teraz v plnej kráse vidíme bielu hrivu e, konia Igora Matoviča plne v mentálnom súlade so svojím jazdcom. Je to, je to veľmi perfidné, je to od neho odporné ale politicky tomu rozumiem. On si chcel umyť pacičky od všetkého a teraz bude môcť na všetko že to nie, je ja to prezidentka to nie, je my to prezidentka to, ona za to môže. Vidíte, ako je vám zle, poďakujte sa prezidentke, lebo si myslel, že v strane demokrati mu toto vo volebnej kampane pomôže. A tam sa ukazuje, že nikdy nemal ísť do politiky, že naozaj viesť krajinu ale dokonca aj bezvýznamnú politickú stranu je úplne iný typ práce, ako predávať vodku, že to naozaj nie je to, nie je manažment ako manažment. Si myslím, že strana demokratie je naozaj pochovaná, ona v tomto okamihu z tých dát, ktoré ja mám k dispozícii, viem, že ona padá tak strmo, ako ešte asi na Slovensku nepadal, nikto tam je v prieskumoch, že jeden percentuálny bod denne strácajú. Čo je naozaj neobvyklé a spadnú na dno. Keby bol chcel zachrániť aspoň tú svoju e, akože demokratickú alebo prodemokratickú stranu, mohol urobiť jedinú jednu vec v okamihu, keď sa dozvedel o tom, že čo vyrobil minister Velčan, mal ísť do paláca, vrátiť prezidentke poverenie, zvolať tlačovku, povedať, že s týmto dedičstvom Igora Matoviča sa nedá vládnuť, balíme, nech tu príde nejaká núdzová vláda, ktorá nás dovedie do volieb. Ja odchádzam venovať sa svojej politickej strane a mohol by za toho čestného hrdinu, ktorý v okamihu, keď zistil, že ani len to nie je pravda, že my nekradneme, od toho odišiel a ide to robiť inak. V tomto okamihu je on podľa mňa politicky vybavený, naozaj mŕtvola politická a ja dúfam, že dnes o ňom hovoríme naposledy, že na ňo budeme môcť veľmi rýchlo zabudnúť a budeme môcť už spomínať iba Igora Matoviča, ktorý v konečnom dôsledku je priamo zodpovedný za všetko, čo sa stalo. On bol na počiatku toho všetkého. Prezidentka možno robila chyby, ale vinník je on. Neviem zareagovať na to všetko, ale ja si nemyslím, že Eduard Heger by si uvedomoval, že jeho ponuka je nepriateľná a kalkuloval so všetkými tými dôsledkami, ktoré ty si opisoval. V tomto Mysle, ja ho nepodozrievam naozaj z toho, že by bol nejaká inteligenčná subnorma. To naozaj nie, ale jemu pohľad zakrýva on sám v skutočnosti. Toto je zaujímavé, vie, že on chodí po svete a aj tak všade vidí Eduarda Hegera. To znamená, jediný cieľ, nazdávam sa ja, ktorý sledoval tým vyhlásením a tými ponukami, teda tými ponukami to vyhlásenie už bolo po funuse, bolo, aby si naozaj udržal funkciu alebo aspoň niekoho z tých demokratov v nejakých funkciách, aby budilo zdanie, že on tu o niečom rozhoduje, že je nejaký hráč. A, a podľa mňa si naozaj myslel, že... že toto môže mať koncovku toho typu. To samozrejme svedčí o tom, o jeho absolútnej politickej neschopnosti a slepote, ale nemyslím si, že on tam mal ten plán, ktorý ty si opisoval, že prezidentka tú vládu vymení a on na ňu bude môcť hádzať vajcia. On podľa mňa jednoducho myslel na to, ako sa tam hoci ako zubami nechtami udržať, pretože a v tomto sa podľa mňa nemýlil, pretože okrem toho, že on túži vykonávať tú funkciu, on sa do nej na jednej strane zamiloval, na druhej strane je naozaj úprimne presvedčený, že on jediný je schopný pomáhať Slovensku, spasiť ho, previesť ho. To o tom napokon vypovedajú aj tie jeho slova, keď hovoril, že si nevie predstaviť, že tu bude nejaká iná vláda ako jeho v tomto prípade, tá tzv. úradnícka. Vie, že môžeš s tým nesúhlasiť, ale keď povieš, že si to nevie predstaviť, to, to naozaj musíš byť trošku šmiknutý v tej hlave, lebo to nie je úplne, že najnáročnejšia predstava. Hovorím, môžeš s ňou nesúhlasiť, ale, ale predstaviť sa dá pomerte ľahko. A on toho ne, proste nebol schopný. A... Ale on, prepeč, on, on používa slova často veľmi náhodne. Tu si myslím, že bol autentický, lebo to všetko koreluje s tým jeho správaním. Napríklad, keď prišiel do, do paláca a, a hovoril, že on te, teraz prišiel pani prezidentke vrátiť poverenie a, a ona ho prijala to vrátenie, to, to, to nie je žiaden právny akt, ona vlastne aj nič neurobila v skutočnosti s tým, s tým. Ja, ja neviem, aký papier jej odovzdal, pre mňa aj nič neodovzdal, lebo toto, hovorím, to je všetko na, na veľmi vratkom na tenkom ľade. Čiže on jednoducho sa stále usiloval, usiloval a usiluje pchať do popredia predstierať, že on tu o niečom rozhoduje a aj vo chvíli, keď ho akurát prezidentka posiela preč. No a či o ňom hovoríme naposledy, to som si neistý, pretože on v tej svojej snahe, on bude taký politický hújer, podľa mňa, vie, že, že snažiť sa pchať dopredu, že asi sa nebude celkom dať v nejakých chvíľach tomu ubrániť. Sú situácie, v ktorých sa nevieš predrať dopredu, napríklad. E Rokovi, teda takto, koncert neonacistickej kapely, keď tam prídeš ako pánkač, tak sa neprederieš do prvých radov, určite nie e, v jednom kúse, možno po malých kúskoch ťa tam nanosia, ale neprederieš sa. E, ja neviem, lebo budúcnosť sa predpovedať nedá, resp. predpovede sa dajú robiť len, keď nie sú o budúcnosti ale ja dúfam, že sa už o ňom nebudeme musieť zmieňovať. My inak predpokladáme, že on si niečo autenticky myslí, alebo že má na niečo nejaký svoj autentický názor. V tomto sa môžeme míliť, možno mu tam niekto naozaj aj radí, a že mu radí takto. A o tom človeku už nevieme, či je alebo nie je mentálna subnorma. Edward Heger podľa mňa nie je mentálna subnorma a musíš byť mentálna subnorma, aby si si myslel, že potom všetkom, ťa ešte prezidentka môže ponechať vo funkcii. Lebo iste, keď sa pozeráme na minulé kroky Zuzany Čaputovej a vychádzal by si z nich, tak si si mohol do nejakého okamihu myslieť, že ona ich už tam nechá dovládnuť, nech by sa dialo čokoľvek. A podľa ma, posledná kvapka bolo, že už keď odišiel aj Rastislav Káčer, to sa už nedalo zachrániť. V podstate to, to je ten jeho krok, to je jeho posledné gesto, keď povedal, že takto ďalej nie. Žiadam, aby mi prezidentka odobrala poverenie. Ona, ona sa už ne, nemohla rozhodovať sama za seba. V súlade so svojím vnímaním výkonu mandátu už jednoducho musela urobiť jedinú vec, ktorá jej zostávala. Inak čokoľvek, čo by sa dialo ďalej, už by bola naozaj v plnej miere jej zodpovednosť. To bude... Aj tak teraz do veľkej miery asi sa k tomu Ona, za ona sa dostala dostaneme. do tej situácie, že už každopádne to bude jej zodpovednosť, ale aspoň to môžu robiť ľudia, ku ktorým ona má aspoň nejakú dôveru a bude mať na ich výkon funkcie nejaký vplyv, čo v tomto prípade by nemala. No, je, že či ísť po tej diálnici autom v protismere, takže sedíš za volantom ty sám, alebo aspoň tvoj kamarát, o ktorom vieš, že je dobrý šofér, alebo s nejakým opitým, svetovaným bláznom, tak koho si vybereš z tých dvoch? S tým Bárze, aj viem súhlasiť, ale teda už by som sa opakoval, ale... No zopakujem, podľa mňa naozaj Eduard Heger to považoval za, za realistickú alternatívu. A nie preto, že by bol nejak v tomto smere hlúpy, ale jednoducho naozaj on má proste zakrytý výhľad a je mu každé riešenie, ktoré v koncovke mu politicky prospieva, považuje za osožné pre neho, pre krajinu a pre svet. Čiže... Preto jemu sa zdalo, že toto by bolo správne riešenie. A autenticky si to, podľa mňa, myslel. Ale tak nedozvieme sa to, do hlavy mu nevidíme. A pamäti písať asi nebude, a keď my ich asi nebudeme čítať. A hlavne, či by sme im verili, aj keby ich napísal. To je ďalšia, každý sa, sám seba vidí radšej v tom lepšom svetle. A čím väčší odstup času, tým viac si pamätá, aký bol skvelý, a nejaký bol pravda. bohý. V konečnom dôsledku v tomto si môžeme dovoliť ten luxus, že sa aj úplne nezhodnúť, pretože výsledok je absolútne rovnaký. A výsledkom bude nová vláda... Ako ju chceme volať? Úradnícká vláda je taký, povedzme, že veľmi čudný termín. Navyše, nie všetci v tej vláde sú úplne typickí úradníci, k tomu sa možno dostaneme. Prezidentská vláda mi príde trochu nefér voči hlave štátu lebo ona jej priamo nešéfuje, ona ju naozaj len zostaví, vymenuje a pošle ju tam s nejakým veľmi obmedzeným mandátom. Ja by som to smelo volal, že núdzová vláda. Lebo to, to je jej podstata, ona naozaj ústavanie nepredpokladá, že by mohol moho vzniknúť takýto páškvil, ktorý nemá oporu v parlamente, ale on môže existovať len vtedy, keď niečo anihilovalo existujúcu legitimnú vládu, že, že bárzakú blbú zlú nepoužiteľnú na blato, ale pokiaľ je s ňou parlament komfortný, legitimitu má nejakákoľvek zlá. Kým, no, k tomu kým, sa dostaneme. Kým parlament hovorí, že táto vláda má dôveru, tak má legitimitu. Potom, A... keď jej tú dôveru aj vezme, ale povie aspoň neformálne, že budeme ju v nejakej forme tolerovať, ešte stále má nejaký malý kúsok legitimity, nejaké zdanie aspoň legitimity. Keď už to musí vymenovať hlava štátu a keď na to, ako sa dá očakávať, parlament povie, že my túto vládu nechceme, tak nebude mať ani zdanie legitimity, ale zase ty nemôžeš nechať krajinu, že úplne bez vlády na pol roka tak je to núdzové riešenie, ktoré je ústavne nekonformné, ktoré nikoho neteší. Podľa mňa dokonca ani tých ľudí, ktorí v nej budú musieť sedieť. Nie núdzová vláda dobrý názov? Podľa mňa nie, nie, že by nevystihoval podstat. Tiesňová vláda. Teda, nie, že by to nevystihovalo nejaký parameter tej vlády, samozrejme, že áno, ale podľa mňa to označenie prezidentská je najlepšie z toho dôvodu, že vláda, o tom hovorí ústava celkom zrejme, sa zodpovedá parlamentu, teda štandardne vzniká na pôde parlamentu. Tak to platilo pre vlastne všetky doterajšie vlády, ktoré sme mali. Ale táto vláda, a prezidentka sa tým nejako netají, vzniká z jej vôle a jej, jej rozhodnutím. Napríklad aj v Tú nedelu, keď hovorila o svojom rozhodnutí, že v dohľadnom čase vymenuje vládu ľudovita Odora, tak sa vôbec netajila tým, že je to jej autentické a samostatné rozhodnutie a ešte spomínala, že ostatných lídrov, a to respektíve lídrov parlamentných strán, bude o svojom rozhodnutí a o tom menoslove, že ich bude informovať. A potom bude informovať aj nás. Z toho je zrejme, že to nevzniklo proste konzultáciou na pôde parlamentu. Ja preto nemám rád to označenie úradnícka vláda, ktoré sa tak široko a veľmi voľne používa. Každý si pod tým predstavuje niečo iné. A, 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 a keďže na Slovensku nemajú ľudia až kto vie, aký širokánsky medzinárodný rozhľad, tak sa proste používa paralela s Českou republikou, kde mali tri akože, úradnícke vlády, ale tie prvé dve ktoré dostali dôveru, tiež vznikali ako, ako dôsledok politickej krízy, tak tie vznikli v parlamente. To nebolo, že by prezident Havel alebo prezident Klaus si náslinil prst, strčil do vetra a vytiahol potom z klobúka nejaké mená, s ktorými prišiel do parlamentu. Nie. To vzniklo v parlamente na základe dohody politických lídrov. V tej prvej vláde Jozefa Tošovského dokonca sedeli priamo akože tí parlamentní politici, predstavitelia strán v tej druhej tzv. úradnickej vláde pána Fischera, ak si dobre pamätám, tak tam zase sedeli priamo nominanti politických strán, ktoré sa dohodli na tej vláde. Nikto sa proste netajil tým, že, že to sú priamo ich nominanti. A až tá tretia vláda Miloša Zemana, tá bola prezidentská. E, e, pána Rúsnoka, tá bola prezidentská. A tá vznikla presne ako prejav svoj vôľa, podľa mňa nie je slabé slovo, lebo v tom čase tam padla, to bola koho vláda, najčasová, ak si dobre pamätám, najčasová vláda, ale v parlamente sa sformovala, respektíve existovala ďalej nejaká väčšina, ktorá prišla za prezidentom s tým, že my tu máme pani, myslím, že Nemcovú a, a vymenujte prosím jej kabinet a my jej potom dáme dôveru. Ale prezident povedal, že nie, tá kríza je proste taká vážna a taká hlboká, že ja chcem voľby a vy, keď si ich neodhlasujete, tak ja vám sem proste nanominujem svojho premiéra a je mi úplne jedno, či dostane alebo nedostane dôveru. To bol silový, arrogantný krok proti parlamentu, ale mal nejakú logiku. On si tým chcel vynútiť voľby. Takže preto som chápal, že ten parlament obišiel, lebo ten parlament robil niečo, čo je príkro proti jeho vôli. Prepač, dlho hovorím. Ja, ja, ja len chcem to ani nie je námietka, len ak hovoríme o tom, že vzniká z rozhodnutia prezidentky, alebo z vôle prezidentky je obrovský rozdiel. Že táto vláda vznikne z rozhodnutia prezidentky, ale celkom určite nie je jej z vôle. Ona ju vlastne nikdy nechcela a myslím si, že ani v tomto okamihu nie je šťastná s tým, že tento krok musí urobiť. Však už sa tomu hovorí vynútený ťah super ti nenechá už nejakú inú možnosť, ako urobiť práve tento krok a ty vieš, že pre teba nie je dobrý, ešte sa z toho pokúsiš na tej šachovnici nejak vyviaznuť pokiaľ to nie je ďalším ťahom mat, ale netešíš sa z toho, že ho musí, že nie je pre teba výhodný a ona vie, že toto pre ňu nie je výhodné. Ona to nechce urobiť, ona to urobiť musí, čo je veľký rozdiel. A ešte mne vždy aj prišiel ten rozdiel triviálny, že úradnícka vláda by to mohlo byť v prípade, že strany v parlamente sa nejakým spôsobom dohodnú, že tu už nemôže fungovať riadna vláda, to je jasné, lebo nikdy nedostane dôveru, tak nájdeme ten tým vyslovene, že byrokratov, technokratov, na ktorých sa my tu v parlamente zhodneme, že to sú tí úradníci, ktorú, ktorí budú že, manažovať úradnícky jednotlivé rezorty až do volieb, ktoré budú v najbližšom možnom termíne. Vtedy by sme to mohli volať úradnícká vláda. Toto samozrejme nie je úradnícká vláda a sú v nej aj takí ľudia, ktorí majú minimálne nejakú politickú minulosť, ak už nie politickú budúcnosť. Len to prezidentské mene príde, ja budem mať stále ten pocit, že, že je to nefér, lebo áno, Zuzana Čaputová o nej rozhodla, ona ju vymenuje, ona ju tam bude držať na dýchacích prístrojoch až do predčasných volieb, až kým nevymenuje novú vládu, ale toto nie je prejavom jej vôle. Vidíš, a tu budem nesúhlasiť o niečo ostrejšie možno ako doteraz. Podľa mňa jednoznačne je, toto nebol vynútený ťah, že, že musela presne týmto spôsobom konať. Ona, takto, ja súhlasím s tým, že tá iniciatíva na, na novom riešení, keď, keď bolo zrejme, že Hegerová vláda nemá právo existovať, tá mala vzísť z parlamentu. Napríklad predseda parlamentu mohol zvolať nejaký okrúhly stôl, kde by naozaj sme si povedali, že čo sa deje a ako z toho von. Problém bol v tom, že tu sa to vládnutie bez dôvery nejak normalizovalo. To, čo od toho, by to predseda som... parlamentu robil, keď práve jeho ľudia v tej vláde boli a boli v pohode? No, tu to, to už zachádzame k takým slovám ako, ako nejaká slušnosť, rešpekt voči ústave, politickým pravidlám a tak ďalej. My ale komentujeme slovenskú politiku, nie ja, ja... švédsku alebo Norsku. Hovorím, že ako by to vyzeralo za normálnych okolností a ako to vyzerá. Za, za normálnych okolností by to malo vyzerať tak, nevyzeralo to tak, ale pani prezidentka, keď už aj ona pochopila, teraz budem trochu zlínaňu, a keď už aj ona pochopila, že, že tá vláda nemá právo na existenciu a treba konať, tak ona nemusela hneď rozhodnúť o tom, akú vládu vymenuje a s kým naozaj. Dalo sa prísť do parlamentu a, a oslabiť aj ten tlak na svoju vlastnú osobu a povedať, že všetci, ako tu sme, a na tom by sa naozaj hodli, vieme, že táto vláda Eduarda Hegera nemá právo na existenciu. Všetci by súhlasne pokývkali hlavami. Prešla by k druhému bodu. Zároveň vieme, že nejakú vládu krajina mať musí úplne vždy. Opäť by všetci súhlasne pokývkali hlavami. Čiže sa tu všetci zhodneme na tom, že v okamihu, keď Eduardovi Hegerovi vezmem poverenie a aj zvýšku vlády, musím zároveň niekoho iného vymenovať. To znamená, že predtým, ako mu to uh, vezmem, tak uh, musí byť uh, rozhodnuté o tom, kto bude jeho náhradník. A opäť by všetci uh, pokývkali hlavami. A ona by povedala, no a keďže ja si v plnej miere uvedomujem, že vláda sa na Slovensku má odvodzovať od parlamentu a jemu sa zodpoveda, chcem vás, 150 uh, vedomí a svedomí, alebo aspoň niekoľko lídrov, poprosiť o návrhy členov takejto vlády, ktoré, ktorých ja potom vymenujem. Chcela by som, aby ste mi ich dodali do... Nie som beštia, vymyslíš si 5, 10, 15 dní. Počkáš si na to, môžeš nejakým spôsobom sa snažiť moderovať tie, disk, tie diskusie, nech si oni povedia, že za akých okolností, či už personálnych, alebo aké priority má mať tá vláda a širo, aký široký má mať mandát, nech sa dohodnú. Tých podľa mňa 5 až 10 dní je celkom rozumný časový horizont. A keď by teda oni povedali, že, sorry, nedohodli sme sa a ona, aha, ale zhodujeme sa na tom úplnom začiatku, že vláda Eduarda Hegera nemá právo na existenciu. Dobre, ja, ja, teraz musím konať. Ja som si vtedy by mohla v plnej miere povedať, toto nie je moja vôľa, ale jednoducho musím konať takýmto spôsobom. Nedali mi žiadnu inú možnosť. Toto všetko ona preskočila, podľa mňa nerozumne. A jednoducho prišla už s tou koncovkou, že aha, tu je nové meno. A tvári sa, že, že to proste musela, lebo v parlamente neexistuje vôľa niečo iné. No, ťažko nájsť tú vôľu v parlamente, keď ju jednoducho nehľadáš. Ja ti ani nebudem veľmi dlho oponovať. Ja len uh, povieme mená ľudí, s ktorými by musela viesť toto rokovanie. Igor Matovič, Boris Kolár, Veronika Romišová, Robert Fico... To je tam za fašistov teraz. Môžeš si vybrať Milana Mazureka, treba, treba sa, alebo nejakých sujev a podobne. Áno, Milan Uhrík. Milan Uhrík z... je v Európskom parlamente, ak sa nemýlim. Čiže ale je akože predseda strany Republika, tak mohol by tam mať nejakú ingerenciu. Zabudol som na niekoho. Uh, um, Juraja Šeligu. Ale ten nie je lídrom žiadnej strany. To by sme potom mohli povedať aj Edward Heger, prepitujem, lebo aj on je šéfom nejakej strany. Uh, je, bolo by to ďalšie predlžovanie celého toho bordelu a chaosu. Podľa bolo úplne legitimné povedať, že s vami vandráci sa v tomto okamihu už nemám. Peter, Peter Pellegrini na ňoho som zabudol, lebo on je v tomto okamihu trochu ako kukučkine vajce v tej zostave. O ňom si viem predstaviť, že by si s ním mohol o tomto hovoriť. A inak z týchto mien, že absolútne o nikom. A ďalej by predlžovala ten neuveriteľný bordel, ona by im dala veľkorysú lehotu, že nie som bežty a máte na to 15 dní a o 30 dní by ďalší mesiac tohto cirkusu, by došlo aj takhle na to, že by musela vymenovať svoju vládu. Čiže ja na druhej strane oceňujem, že tak ako som ju predtým mlátil po hlave, že už by konečne mohla niekde objaviť svoju politickú odvahu, tak ja celkom oceňujem, že ju v tomto okamihu našla a urobila to, čo bolo potrebné urobiť a že sa s tým už ďalej nepárala. E, ja rozumiem tomu, prečo tak sugestívne no tu, si... Aj, ale chcem a... doplniť, že tu nezlyhala len vláda tu na kompletku zlyhal parlament. Stačí sa pozrieť, čo sa v ňom deje. Že to je také fatálne zlyhanie všetkých politických alebo ústavných inštitúcií, že už sa nemáme veľmi na čo hrať. Áno, my si nevolíme vlády, my si volíme parlament. Tá, tá, táto šialená vláda, ktorá konečne ide na smetisko dejín, je produktom parlamentu. Ktorý, ktorý nebol schopný ani len odhlasovať tie predčasné voľby na nejaký že normálny termín. O čom sa s nimi ešte má baviť prezidentka? o obsadení vlády, ktorá sa zodpovedá parlamentu. Ty si e, celkom sugestívne e, prechádzal ten menoslov, čím si chcel povedať, že aha, akí odporní ľudia, o čom sa s nimi e, budeš rozprávať. No, nie, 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 pardon, to nejde o to, že akí sú odporní. Ide o to, že akú váhu má niečo, na čom sa s nimi dohodneš. Na to môžem povedať len... E, citovať len súdruha pláteníka. No, sú to ľudia, ktorých si ľudia zvolili do parlamentu, aby sa od nich odvíjala exekutívna moc a ako nositeľov legislatívnej moci. A ako hovorí súdruh pláteník, nikto nám žiadnych iných nedá. V tejto chvíli, samozrejme, že po voľbách áno. No a Ty, keď si prezidentka a kandidovala si do funkcie s tým, že s takými ľuďmi sa budeš rozprávať, ty si to dokonca sľuboval tým občanom. Ty si pred voľbami v roku 2020 hovorila, že nemáš problém prijať Bárs aj Mariana Kotlebu a rozprávať sa s ním o zložení vlády. Čiže ty, ty nie si povestná nejakou útlocitnosťou v tomto smere. To, že potom po voľbách žiadnych lídrov do parlamentu nepozvala, to je to už trochu iná vec respektíve nepozvala akože celé to zloženie parlamentu, ale bol COVID a tak dobre viem, viem privrieť oko. Čiže toto podľa mňa poprvé ona urobiť má, preto práve, aby upriamila pozornosť na to, že to vychádza ten bordel z parlamentu a že je jeho zodpovednosťou ho nápraviť. To po druhé, ty sa vlastne nemusíš až tak rozprávať s nimi. Ty, ty, ty hovoríš, že vy sa rozprávajte spolu a, a tu je takýto časový horizont. Podľa mňa tých 5 až 10 dní, vôbec neviem, prečo by to malo byť 30 alebo viac a tých 5 až 10 dní máme aj teraz. Hej, vlastne tá vláda Eduarda Hegera fakticky padla niekedy v piatok minulý týždeň. Vtedy ona mohla pokojne povedať, dať im ten časový horizont a v tomto čase už by bolo vybavené. Bars by povedali, že nič nemáme a ona dobre vymenujem tú svoju vládu. Čiže nemyslím si, že by sa akýkoľvek bordel predlžoval, zväčšoval. Naopak by sa vyčírila tá situácia a aj ona by si podľa mňa politicky pomohla. Pre mňa sú to Presne tí istí ľudia, s ktorými sa dohodla, že ponechám tejto vláde poverenie, ak budú predčasné voľby v najbližšom možnom termíne a dopadlo to, ako to dopadlo. Ona sa s nimi nedohodla. Ona sa do, dohodla s Eduardom Hegerom, čo, čo samozrejme bola chyba. On ju oklamal a mala vtedy konať, ale to je, to je jej chyba, že, že keď ju proste osoba, jedna osoba, špinavo oklamala, že ju tam nechala ďalej pôsobiť. Tak zase Eduard Heger nehlasoval v tom parlamente. Áno, ale... ona urobila sériu veľmi hrubých politických chýb a robila ich konzistentne a dlhodobo, kým sa manevrovala do tejto situácii. Napriek tomu, ja som naozaj toho názoru, že v tomto okamihu už urobila jedinú správnu vec, že udrela pesťou po stole a povedala, že no nie, chlapci všetci z rúšky dole, bez rozdielu, bez výnimky, idú tam moji ľudia, ktorí to nejak doklepú, tých 5-6 mesiacov, to je zhruba obvyklý čas trvania takejto núdzovej vlády, zhruba, ktorý je ešte znesiteľný a akceptovateľný. E, áno, ide, mohla sa ešte správať chvíľu alibisticky, tak ako to hovoríš ty, že by sa tvárila, že tomu parlamentu dáva nejakú šancu. Ja oceňujem skôr to, že to neurobila, že sa tu teraz nehrala už na nejaké formálne oslovovanie parlamentu, o ktorom vieme, že by sa nedokázal dohodnúť ani na tom, aký je dnes dátum. Ja to naozaj neviem. Naozaj to neviem. to ti musím skočiť do reči. Nie, neviem. Ak to nevyskúšaš, tak ja... A ešte sa musím ohradiť aj voči tomu, že to nazývaš alibizmom na snahe dodržiavať základné ústavné pravidlá, to znamená, aby bola vláda odvodená od parlamentu a mala jeho dôveru, ja to odmietam nazývať alibizmom. No, to je, to je sa plnenie tvaríš, psych povinností. Ty sa tváriš, ako keby tá prezidentka nemala nejaký mandát, ale ona ho má ona je bola ale ona naprámo. má mandát na niečo iné. Na, jej ústava hovorí, že jej povinnosťou je dohliadať na riadný chod ústavných orgánov. To je presne toto. Nie. Je? samozrejme, že je, ona je povinná zabezpečiť to, že krajina bude mať funkčnú vládu. Bez ohľadu na to, že tá vláda má legitimitu od parlamentu, ale jej povinnosťou, pre, preto ju vôbec ma, potom ju nepotrebujeme. Potom by mala byť naozaj to, za čo ju tu mlátime po hlave, že ona je iba nejaký, že najvyšší notársky úrad Slovenskej republiky, ľudia z parlamentu prídu a dávajú jej podpisovať papiere. Tak ako potom je to potom sú to zbytočne vyhodené peniaze na prezidentské voľby, nieže na výkon mandátu. Nie, nie. tie veci sa nevylučujú. Ty môžeš mať prezidenta, ktorý v tej krízovej situácii, keď sa naozaj nenájde riešenie, zabezpečí chod ústavných orgánov týmto spôsobom, ale nejak sa to nevylučuje z jeho, podľa mňa, povinnosťou usilovať sa o niečo riadnejší a hladkejší chod ústavných orgánov, to znamená o vládu, ktorá bude mať dôveru parlamentu. Ja, vám, ja odmietam vykladať politiku a ústavu týmto formalistickým spôsobom a na tomto sa proste nezhodneme nikdy. Dobre, ja sa asi nezhodnem ani na tom, že, že toto je formalizmus. Mne sa zdá, že to je proste elementárna úcta voči ústave a ústavným pravidlám a, a myslím si, že je to dôležité na tom trvať aj s ohľadom na budúcnosť. Vieš, keby... Tá, tá situácia je vlastne veľmi analogická. Keby... Ivan Gašparovič po páde vlády Ivety Radičovej prišiel a nanominoval si tam svojich vlastných kandidátov, lebo by povedal, že viete čo, vy ste proste banda neschopných idiotov, tá, tá vláda vlastne padla podobným spôsobom, vyjadrili jej nedôveru, jej bývalá súčasť a, nanominoval by si tam svojich vlastných ľudí s tým, že by povedal, že tu to oznámi. To myslím, že by sme teda úplne iným spôsobom jačali a ľudia by tu neťapkali, že aké je úžasné, že prezident obchádza parlament, lebo tam sú aj tak navolení bohvejakí ľudia. Len to naozaj nebola analogická situácia, pretože tam sa parlament okamžite dohodol na okamžitých predčasných voľbách a veľmi štandardným spôsobom fungovala až do tých predčasných volieb. To, že sa dohodol na predčasných voľbách, neznamená, že tam má zostať táto existujúca vláda, ktorej bola vyjadrená nedôvera. Keď jej bola vyjadrená nedôvera, tak, tak má proste tá vláda odísť. To, bol, to bolo naozaj veľmi inovatívne riešenie, ktoré sme tu prijali, že vláda bez dôvery bude vládnuť ďalších... Koľko to bolo? Pol roka. To, to bolo to bol naozaj že inovatívne riešenie. V skutočnosti tam mala prísť nejaká iná vláda, veď tak sa to stalo aj v roku 1994. Tiež nikto nenechal Vladimíra Mečiara v úrade ďalšieho pol roka do ústava má zhruba 30 rokov a takto vznikajú ústavné zvyklosti v baby demokraciách. Ak sa tomu dá vôbec hovoriť ešte demokracia, čo sa deje u nás. Ja som bol komfortný aj vtedy s tým riešením. Som úplne aj s tým, čo teraz urobila prezidentka. Asi sa môžeme posunúť ďalej, lebo tu sa už točíme no, v kruhu a neposu asi, ne neposunieme áno. sa. Dobre, na, na toto budeme mať striktne odlišný názor. Uh... Môžeme prejsť na hľadanie dôvery, lebo mm -hmm. keď, keďže ja som dobrák, ja stále chcem veriť, že tá dôvera sa nejakým spôsobom dá nájsť. Pri... Tá pravdepodobnosť nie je veľká, samozrejme tá tá asi masí. Uh, máme zhodu. kryštál dobra vo vrecku. Uh, a ja vám... budúceho prosím, to nechaj u ona na tieho postráži a urobí nám možno ďalšiu kávu alebo niečo s tým kryštálom dobra vo vrecku. To vie, že mne niekedy ide o dodržiavanie toho, čo ja považujem za, za ústavné poriadky, tak sa mi možno krivý úsudok. Proste skúšam to rátať, skúšam hľadať aj také motivácie politických hráčov, ktoré by ich mohli doviesť k tomu, aby tej vláde dali dôveru. A tu technicky poviem, že existuje aj viacero možností, ako dať vláde dôveru. Ono sa to málo vie, ale v skutočnosti nepotrebuje štvrdých 76 hlasov, stačí jednoduchá väčšina prítomných, to znamená teoreticky stačí 39 poslancov. To sme tu už vysvetľovali minulá áno. Čiže ty môžeš s niektorými hráčmi v parlamente, ktorí budú ako tak konštruktívni, výmenou za niečo samozrejme, môžeš sa s nimi dohodnúť napríklad na tom, nie že dajú vláde dôveru, ale nedajú jej nedôveru, napríklad v tej sále vôbec nebudú, čím sa zníži kvórum na to, koľko hlasov potrebuješ stále je to problematické. Samozrejme, ja som to skúšal rátať, SAS má asi 20 poslancov, Boris Kolár 16, toto začínam od tých, s ktorými sa podľa mňa dá nejako rozprávať. Paradoxne, možno aj s tými hegerovmi demokratmi sa dá v nejakej miere počítať. Neviem, koľko hlasov dodá. A podľa mňa nejaké áno. Nejaké áno. Ne neviem, koľko, asi nie všetci, ale, ale podľa mňa niečo áno, veď oni aj teraz majú svoju strategickú komunikáciu, že im ide o o stabilitu a, a tak, a chcú byť partnerom vlády. No ťažko budeš partnerom vlády, keď jej e, vyslovíš nedôveru. Čiže v tomto zmysle, no stále som sa dostal, je tam kľúčová vlastne, sú tam kľúčové hlasy oľano. čo si budeme hovoriť. A to je asi ťažké. Počkaj, nielen nie sú tam kľúčové hlasy Oľano, ale sú tam e, kľúčové aj hlasy tých strán, ktoré by museli z toho parlamentu ktoré by hlasovali nohami. Čiže nielen ruky sú kľúčové, ktoré hlasujú za, ale aj nohy, ktoré, ktoré otvoria priestor na to, aby mohla dostať vláda dôveru jednoduchou väčšinou. A prečo by napríklad Robert Fico prispieval k tomu, aby sa nenásobil chaos, mi povedz. Prečo by... Ja si nemyslím, že s Robertom Ficom sa dá dohodnúť. Prečo by fašisti prispievali k tomu, aby sa tu nejakým spôsobom zjednodušila situácia a prezidentka vyzerala lepšie. A tak, veď boli by blázni, keby to urobili, keby nehlasovali, že vyslovene proti dôvere. Tak to nebudem hovoriť o, o všetkých z týchto, lebo ty, ty sa zrejme nie si naivný, vieš, vie, že sa nemôžeš usilovať o, o dôveru všetkých, to zasa nie. Ale... Nebudem hovoriť o nikom konkrétnom, ale vo všeobecnosti preto, že poprvé za to môžeš niečo dostať, môžeš si vypýtať nejaké nominácie, môžeš si vypýtať prípravu normálneho rozpočtu, myslím, že toto som tu aj spomínal pred týždňom. Proste sú naozaj rôzne veci. Potom politicky ty napríklad môžeš vyvíjať na tú vládu nátlak aj tým, že ju môžeš odvolať alebo proste vymieňať ministrov. Toto ti vytvára nejaký priestor robiť politiku, lebo keď vláda dostane nedôveru, tak okrem iného to má tú, respektíve nedostane dôveru, okrem iného to má tú vlastnosť, že ty ju nemôžeš odvolávať. Ona má vlastne ten typ tej čudnej imunity, ktorú si vychutnávala Hegerová vláda. A potom ty môžeš artikulovať aj nejaké priority. Vieš, ono to vo všeobecnosti pred voličmi nevyzerá dobre, že to, to, to Ficovo, čo on dlhodobo hovorí, že vy ostatní ste takí, že čím horšie, tým lepšie. Áno, v skutočnosti tak operuje mnoho strán, keď sú v opozícii, ale nemôžu to samozrejme hovoriť pred voličmi. A táto situácia ti napríklad umožňuje aspoň sa tváriť, že tebe ide o niečo konkrétne, čo sa má urobiť v prospech občanov. Nie, nie že proste uh, si tu za bordel. To znamená, Prepa, môžem ti teraz urobiť isté? Roberta Fica? Uh, uh, nie, nie, prosím, si ďakujem. Áno, uh, musíme to urobiť pre občana, že tejto vláde že budeme hlasovať proti dôvere tejto vláde, pretože je vymenovaná americkou agentkou Zuzanou Čaputovou a bude pracovať proti záujmom, záujmom občanov tejto krajiny. Svojho voliča si plne uspokojil, dosiahol si, čo si chcel, je horšie, pre teba lepšie a nevyzerá to pre tvojim voličom blbo. E, samozrejme, to, to je, to, to je áno. akademický pohľad na vec, ktorý nemá nič spoločné s tým, čo sa teraz prakticky deje v slovenskej politike. Aj Robert Fico a jeho voliči v skutočnosti vedia, že každá vláda, ktorú vymenuje Zuzana Čaputová, bude vymanovaná Zuzanou Čaputovou. Hej, aj keď po voľbách vymenuje vládu napríklad Roberta Fica, tak sa asi nebude stiažovať na to, že toto je vláda vymenovaná americkým veľvyslanectvom. Toto sa zase akože proti tomu dá nejako ohradiť. A nie všetci zase komunikujú, ako Robert Fico hovoríme, neupierajme sa konkrétne na ňoho. Vo všeobecnosti strany sa chcú pred voličmi tváriť, chcú im napríklad pred voľbami, to nie je také neobvykle, že chcú forsírovať svoju agendu, takže ty môžeš prísť s nejakými konkrétnymi vecami, ktoré si jednoducho no, normálne, že vypýtaš ako obchod za dôveru vláde, na tom nie je nič zlé, podľa mňa aj tomu volič rozumie. Musím spomenúť akurát Eduarda Hegera, ktorý tomu zase rozumie o niečo slabšie, lebo on obvinil napríklad Richarda Sulíka, že že so Zuzanou Čaputovou rokuje o tom, o nejakej personálnej nominácii ako podmienke na dôveru vláde a označil to za niečo, ja neviem, vydieranie alebo niečo podobné. Ja to pozerám, že to, to tak proste v politike je? Áno. A, akože ne, neviem, či to je pravda, Richard Sulik sa voči tomu uh, ohradil, ale proste to je normálne, proste takto tak sa uh, robia politické dohody. Dve veci, uh, jedna je opäť taká, že podľa praktická. Uh, hlava štátu nie je hráč uh, v parlamentnej politike, prečo by s nimi robila tento typ obchodov, uh, keď vie, že jej tá vláda povládne a ešte presne s tým režimom imunity. Tam bol čarovný Boris Kolár, ktorý hovoril o tom, že no tak nech si tam dá tých ministrov a my ich budeme v parlamente odvolávať jedného za druhým, keď sa nám nebudú páčiť. No nie, nebudete. Nerozumiem, ani on nevyzerá ako mentálna subnorma, podľa mňa bol veľmi nervózny, vyzeral veľmi a musel byť asi aj dosť nahnevaný. On dúfal, že jeho ľudia jednoducho dotiahnú ten mandát aspoň do tých predčasných volieb a možno môže mať istú obavu, že či sa tam nenajdu nejaké zvolčilosti ešte pred voľbami a či mu tie jeho nie práve očarujúce a ohúrujúce preferencie ešte nestlačia dole. Neviem, uvidíme, život ukáže, ale on, on teda vyzeral úplne, že bol napenený ako dobré kapučíno v, v tej prvej reakcii. Fascinovala ma reakcia Richarda Sulika, ktorý rovno povedal, že my tej vláde dáme dôveru, ešte nevedel, kto v nej bude. To, to... mi príde ako opačný extrém. Aj som tam napísal. Je, je to naozaj úplne, podľa mňa, že politicky tupé a vecne nesprávne, lebo aj keby som veril tej hlave štátu, čo mal s ňou akýkoľvek vzťah, čo teda, neviem, aký on s ňou vlastne mal vzťah, ja, ja si nemyslím, že úplne ideálny, toto to, to nemôžem ako líder politickej strany vypustiť z úst, že dá, dám bianko šek niekomu, okom ešte že ani netuším, kto to bude. E, len tú poznámku, že on to potom skorigoval, takže potom už rozpráva, že počkáme si na menoslova a programové vyhlásenie. Možno ne? čítal tvoj komentár. E, jediný, kto mi prišiel, že reagoval veľmi štandardne, veľmi príčetne, e, bol Peter Pellegrini. Ešte pre mňa to bolo veľmi nepohodlné, lebo... Ja som sedel po obede v štúdiu, sme robili nejakú takúže analýzu, komentár k tomu, čo sa aktuálne deje Tu nedelu o 17. A chvíľku sme sa rozprávali za netou Pariškovou, s moderátorkou, potom išiel telemózd, ona sa pýtala Petra Pelegrini, on odpovedal. A potom sa ma opýtala, že čo ty na to? Ja som mu sa povedal, že no, ja na to nič súhlasím. Povedal to isté, čo by som na jeho mieste povedal ja. Lebo on v podstate povedal to, čo je príčetné a logické, že no, tejto vláde nebudeme dať, dávať dôveru, lebo, lebo prečo, by sme to, prečo by som niesol politickú spolu zodpovednosť za túto vládu, musel by byť padnutý na hlavu v jeho pozícii. A druhú stranu povedal, že ale rozumiem, prečo to prezidentka urobila a budeme tú vládu rešpektovať. No. To je podľa mňa taký, že akože v tom okamihu, ako prvá reakcia, že úplne čisté, príčetné, zaujímavé, lebo toto mám napríklad, že úplne presne naopak, poprvé nie celkom rozumiem tomu, že čo znamená, že rešpektovať vládu, to je ako, že keby ju nerešpektovali, tak by ju prišli defenestrovať, alebo čo. To je taký politický výraz, pretože nebudeme im robiť zlé. No. Ja som tomu nerozumel, lebo práve od neho by sa mi zdalo logické, v čase, keď máš proste zjavný problém s udržaním svojho voličstva, s forsírovaním svojich tém. Toto sa mi zdala ako úplne ideálna pôda, ako tie témy forsírovať, ako sformulovať raz, dva, tri, štyri, päť podmienok, neviem koľko, ktoré si stanovím ako, ako to, čo si pýtam za podporu vláde, ktorú presne môžem podporiť aj rôznymi spôsobmi. Tá, tam, je, tam, je, viacero alternatív. Dá sa s tým hrať a podľa mňa rovnako sprosté, ako keď Richard Sulík tým spôsobom pôvodne opustil ihrisko, keď slúbil Bianko podporu. Rovnako to hlúpe bolo od Petra Pellegriniho, keď naopak z toho ihriska odišiel úplne opačným smerom. On z neho neodišiel, on v tom parlamente stále bude, ale najprv by som si aj na jeho mieste povedal. Počkal, že kto budú tí ľudia, akú hru budeme hrať a o čom sa tam vôbec dá rokovať. Hej, ale nepoviem dopredu, že to, že to odmietnem. Keď, keď dopredu poviem, že to odmietnem, no, tak s nebudem rokovať Dô, o ničom. Keby im dal dôveru, musel by byť... Na, keby, od, keby on hlasoval za dôveru tejto vláde, mňa by musel byť padnutý na hlavu. Poprvé si to nemyslím. druhé, môžeš aj nedať tej vláde dôveru a zároveň sa aspoň zúčastniť proste nejakých rokovaní, stanovovať si nejaké podmienky, lebo tým tiež posielaš nejaký signál voličom, že aha, správame sa konštruktívne, ide nám o výsledky a, a doručiť vám, chceme toto. Lebo to sa k tým voličom dostane. Chcem sa opýtať, že ktorých rokovaní sa mal zúčastniť. No, mohol si ich napríklad vyžiadať, hej. E, Takto oni vraj budú, lebo pani prezidentka pôvodne hovorila, tá tam ináč tiež bolo vidno trochu e, zmena komunikácie, lebo ona mala to pôvodné vyhlásenie, kde povedala, že oznámi e, lídrom obsadenie svojej vlády. Potom už to naozaj zmenili, už, už to nepovedali, že bude oznamovať, ale že bude rokovať s politickými lídrami. No a teraz, ak som to dobre pochopil, po vymenovaní ľudovita Odora chce ľudovit Odor rokovať so všetkými parlamentnými stranami a poslancami, čiže napríklad tu nás sa dá formulovať nejaká požiadavka. Ale keď on dopredu povie, že tú dôveru nemá, nedá, tak podľa mňa naozaj hlúpým a zbytočným spôsobom odišiel z ihriska, kde mohol niečo povedať a niekoho by to bolo bývalo zaujímalo. Ak za ním príde ľudový dodor s ponukou, ktorá ho očari môže zmeniť názor, e, ja tu teraz nechcem nejakže obhajovať Petra Pellegriniho, myslím si, že to nebude relevantný politický hráč na politickom trhu po ďalších voľbách, e, lebo veľa vecí nerobí dobre, alebo dlhodobo nerobil dobre, ale v tom balíku reakcií, ktoré prišli tú nedeľu od, od 11. do 17. bol najtriezvejší, najpríčetnejší, neútočil na prezidentku, tváril sa, že OK, dobre, rozumiem tomu, nedôverujem, asi nedáme, nie, nebudeme im robiť zle. No, fajn. Normálne, keď, ho, keď si ho postavil vedľa všetkých ostatných, tak vyzeral normálne ako, ako naozajstný politik. Na no, to je zaujímavé, že, že som zvedavý, či sa dnes na, na niečom vôbec hodneme, lebo tu naozaj nie, aby som povedal e, e, skoro opak. Že Sa zaradil k tým všetkým, ktorí sa podľa mňa správali nerozumne. Paradoxne jeden z mála e, polovične... E, rozumných vyhlásení dal Robert Fico, ktorý povedal, že vlastne je ochotný rokovať o dôvere vláde. Si, akože on si stanovil, že úplne absurdnú, až by som sa nebal slova, debilnú podmienku, že voľby niekedy medzi 1. alebo 8. júla. Či technicky ako le, lehotami sa to nedalo stihnúť ne, nedá sa, ten deň. A, a to, čo on potom vysvetloval, že to vlastne by museli pomeniť 15 zákonov a poďme na to, to je, to je samozrejme úplná sprostosť. A, a, ale 15 zákonov, na ktoré by ešte ústavný súd mohol mať nejaký názor, že napríklad nejakých občanov obrali o ich ústavné práva? Možno, možno. Toto by som nechal niekomu inému. Jednoducho je to taký šibeničný termín, že, že to je na prvú sprostosť. Ale v tom samotnom jadre, že on v skutočnosti povedal som ochotný rokovať o dôvere vláde. Sice si stanovil pôvodne debilnú podmienku, ale už keď povedal, že je ochotný rokovať, tak to mi znie nejakým spôsobom rozumne. Mne napríklad nie, lebo to je, pre mňa je to iba naozaj bohapustý, vyprázdnený politický marketing. Presne to, čo si sa ty dotkol, že nech to vyzerá pred jeho voličom dobre, ale v skutočnosti on nechce dobre ani pre svojho voliča, ani, ani, ani pre nič iné, výhradne pre svoje vlastné politické záujmy. Ako... Ja nie som fanúšikom až takejto makiavalistickej politiky. Že poďme tým ľuďom akože natlačiť do hlav čo najviac kalerábov a majme čo najväčší kus moci a robme si po svojom. Ale to, to si nerozumieme. Ja nehovorím, že toto je všetko lož a pretvárka. V prípade Roberta Ty... Fica, ale nepochybne je. Ak vieš povedať, že budem s vami rokovať, pokiaľ vydržíte bez dýchania 40 minút pod vodou, alebo sa naučíte lietať, je, že to je čo, hej, je, to je blbosť. To, to je naozaj, to, to je sprostá lož, to je odkaz určený jeho voličom, že pozrite sa, aký ja som dobrý čavo, ja som do okon, dokonca ochotný sa s nimi aj baviť, ale pozrite sa, aký sú oni hajzli, oni vám tie predčasné voľby nedajú, lebo vie... Že veľká časť jeho elektorátu ani na prstoch si nevie zrátať, že jeho podmienka je absurdná a že to bude dobre vyzerať. A on sa nechce dohodnúť. On sa len tak tvári. A toto ja odmietam považovať ako za, za politicky správne. Keď sa už... To už ideme do nuans. Ale keď už sa niekto vôbec tvári, že je ochotný sa dohodnúť, tak to aspoň... To, to vytvára aj predpoklad hoci len teoreticky, na to, aby sa musel dohodnúť. Že ho proste do tej dohody nejakým spôsobom dotlačíš, lebo sa z toho proste nebude dať rozumným spôsobom vycúvať. Ale neaplikujeme to, že konkrétne na osobu Roberta Fica ja súhlasím, že on je teda, ako to povedať, veľmi politicky excitovaný v posledných rokoch. Ale, no, už by som sa opakoval. Proste považujem za dôležité, aby tie strany, politickí hráči v prvom rade hovorili, že ten výsledok bude vec politických rokovaní a sme na tie politické rokovania pripravení a prídeme na ne s takýmito, takýmito a takýmito prioritami. To vo všeobecnosti považujem za kľúčové a zásadné, ako by povedal Ivan Mikloš, a považujem za hrubú chybu, že väčšina tých aktérov ju to vlastne ani nenapadlo, že čo keby sme sa rozprávali. No lebo oni sa nerozprávajú už veľmi dávno e, medzi sebou a aj tak potom musí v prísť. aj vedia prečo, preto musia prísť predčasné voľby, lebo tento my sa stále rozprávame o zlyhanej vláde a ako keby sme zabudli na to, že tu je aj zlyhaný parlament. Stačí sa naozaj pozrieť, čo sa v ňom deje. O chvíľku sa k tomu dostaneme. A myslím, že už si použil aj akurátny mostík, aby sme sa k tomu dostali. Máme jednu z posledných schôdzi parlamentu, takže tam sú naozaj nieže desiatky, ale doslova stovky návrhov. To znamená aj množstvo hlasovaní o tých návrhoch. No a pri tom hlasovaní sa ti... Zdá sa, zrodila úplne nová, krásna koalícia, ktorá síce, aspoň zatiaľ to tak vyzerá, nemá úplne väčšinu v parlamente, ale väčšinou to stačí na príjmanie zákonov. Neviem, či ty si chceš nejaké konkrétne vybrať. Um. Nemám žiadneho favorita, môžeme to zatiaľ brať v tvojom poradí, môžeme sa porozprávať o tom zákone, ktorý má riešiť vzťahy developerov so štátnymi orgánmi. Len tam napríklad ja nemám ani úplne jednoznačný názor, tam je toľko faktorov strane v hre, že... Preto ja to berem politicky. Vé, že nemám akože názor na to samotné rozhodnutie, čo v parlamente prijali. Ak som to dobre pochopil, ide tam naozaj o výrazné zjednodušenie stavebného konania. Stavebné konanie, áno, kde... Ona je tu taká známa postavička v Slovenskom stavebnom. V existuje nejaký človek, ktorý... Myslíš, si urabil... pána Slávika? možno sa tak volá. Mne sa zdá, že taký jeden. Existuje taká vtipná postavička, ktorú som nemal ambíciu pomenovať menom. Prepač. Je preslávená tým, že využíva naozaj štrbiny v zákonoch, že napáda všetky stavebné konania na všetkých existujúcich úrodniach a potom sa s tými developermi dohodne a on má nejaké občianske združenie a oni to jeho občianske združenie podporujú. Ale všet tento jediný jeden človek bol schopný tie stavebné konania naozaj blokovať a oddialovať na obrovské časové úseky. Len toto je podľa mňa do veľkej miery problém dysfunkčného štátu, ako taký, že funkčný štát si s takýmto jednotlivcom normálne poradí v intenciách existujúcich zákonov, právnymi prostriedkami, normálne mu vysvetlia, že toto už trochu smrdí vydieraním a no, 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 toto sa nerobí a, a dávno by sa to nedialo. A, a zrejme takýchto vecí je množstvo, in, iné sa môžu dotýkať korupcie v štátnych úradoch a my teraz ideme urobiť to, že keďže všetky tie mechanizmy sú korupčné a nefungujú a sú tam potom takíto ľudia, ktorí naozaj, že spriečia v tom súkoli stavebného konania čo sa len spriečiť dá a vydierajú. No, toho, aby my sme vy, vyriešili tých ľudí, ktorí robia zle, tak ideme riešiť pravidlá. Meniť pravidlá. Aj 363 je na toto dobrý príklad, lebo ja vôbec nemám názor na to, že či treba kompetencie generálneho prokurátora v tomto zmysle, že posilniť alebo oslabiť. Lebo nie som právny. Neviem na to mať právny názor ale ja si myslím, že problém je generálny prokurátor, ktorý nejak, nejakú výsadu zneužíva alebo nadužíva alebo v nedostatočnej miere používa, ak je, v ak je tá vec v prospech občanov, a nie v samotnom pravidle. že pokiaľ my tu budeme mať ľudí, ktorí využijú vždy každú príležitosť pre osobný prospech a nie na to, aby vykonávali svoju spoločenskú funkciu tak, ako to bolo mienené tak môžeme nastavovať pravidla, ako len chceme a nikdy to fungovať nebude. Dostanem sa k tomu, ale ešte jednu vec, vidíš, som zabudol povedať k tej dôvere a, a, a to mi zlomyslnosť nedovolí to zamlčať, že pokiaľ ide o hlasovanie OĽANO, myslím si, že ten klub má ešte stále 35 poslancov, tak nejako, tak tam podľa mňa treba na nich samozrejme zjapať to, čo robili oni pred hlasovaním o dôvere vláde Eduarda Hegera, že a to chcete hlasovať proti tej vláde s fašistami, Ficom a tak ďalej? Vieš, to sa vlastne zaradíte do jedného šíku s nimi, čiže ste niečo ako oni. Tá logika je absurdná, zvrátená, ale treba im ju podľa mňa vrátiť tak, aby bolo zrejme, čo sa z prostosti rozprávali v tom decembri alebo vlastne rozprávajú doteraz. Ešte na tom ale najbizarnejšie, že táto logika síce je úplne perverzná v tom máš pravdu. Ale vecne to sedí. Oni sa už zaradili ideovo do jedného šíku s Robertom Ficom a Milanom Mazurekom a podobnými ľuďmi. V nejakých veciach. V mnohých. A hlavne spôsobom výkonu politiky a predstavou o výkone moci podľa mňa úplne dokážu splínúť. To už by som rozvinul Bars na budúce. Chcel som len túto jednu poznámku a vrátiť sa k tým zákonom. Áno, ono to tak vyzerá, že viaceré tieto návrhy, veď napokon aj ten predtým dielničný, rozprávali sme sa o ňom pred minulým týždňom, tak oni vlastne sa rozhodli, že á, ten UHP nám proste nás otravuje, niečo tu rozpráva, tak ho proste odstavíme nabok a bude vybavené. A, a to je nejakým spôsobom, podľa mňa tradičné riešenie na Slovensku, že my sa tu spoliehame na to, že nejakí jednotlivci to tu proste zariadia. Vieš? Aj táto, alebo proste nejaké jedno rozhodnutie a, a tým sa proste veci zmenia. Aj, aj táto koalícia to nám robila. Oni pred voľbami tá bezpečnosť a, a justícia, to je možno presnejší výraz, bol bola silná téma pred voľbami, rozprávali o reforme prokuratúry a neviem čo a potom vysvetlo, že pod reformou si oni predstavujú, že si tam zvolia svojich ľudí, čo bol teda pán Žilinka a Daniel Lipšic. No a takto je to v mnohých veciach, ale tu ma zaujala naozaj tá tvorba koalície medzi tými zákonmi. Ja som si to všimol pri trojici zákonov smeru, oni totiž zvolávali vlastnú schôdzu, kde chceli kuť železo-potravinovej inflácie politicky, tak tam dali také tri návrhy a nejaké dve vyhlásenia. Parlament im tú schôdzu neotvoril a keďže to viackrát sa neotvorilo, tak úspešne aj vďaka Borisovi Kolárovi tie body zakomponovali do, do programu tejto bežiacej schôdze. No a potom, keď sa o tom hlasovalo, čudujú sa svete, jeden návrh po druhom im parlament schválil, sice nejakými, že 71 až 74 hlasov. Hovoríme, že nemalo to, že úplnú väčšinu v parlamente, ale keďže tam takmer nikdy nie je plný počet, tak touto tzv. vetrákovskou väčšinou to prešlo. To, som zlul, že to zase nie je tak ďaleko od regulárnej väčšiny. Nie je to ďaleko, ale no, pre, preto hovoríme tomu vetrákovská väčšina, keďže tento občan prišiel s novou štátnoprávnou teóriou, že navládnutie v skutočnosti väčšinu nepotrebuje, že bola to len... V... Podaži, stačí ti jednoduchá väčšina vo väčšine, v jednoduchej väčšine prípadov z praktického hľadiska sa ukazuje, že mala aj pravdu. V nejakom smere áno, pri, pri tomto hlasovaní to platí, akurát no, potom uvidíme, čo sa bude diať, keď to pani prezidentka vetuje. Ak to vetuje, samozrejme, vtedy už potrebuješ tú tvrdú 76-ku. Ale tá teória pána Vetraka, ona zlyháva na tom, že on rozprával, že to stačí na vládnutie. Vieš? Ale pri ja som týmto to nechcel tak, že... povedať, že poslanec Vetrak mal pravdu, len som si trošku zaironizoval. Že teda... To chápem, len to chcem dovysvetliť, že áno, ono ti veľa zákonov takto môže prejsť, ale keď to takto prechádzať, tak ten zvyšok parlamentu si to všimne a potom už ti nedovolí, keď nie je na hlavu padnutý, aby to prechádzalo. No a a keď tú situáciu už ponuješ, tak ono totiž stačí, tak povediac, raz, aby ti to že padlo na hlavu napríklad pri hlasovaní o dôvere a je vybavené. Vieš, že ty potrebuješ, aby ti vlastne všetky hlasovania prechádzali a keď jedno ti zlyha, tak je koniec. A to si vláda musí ošetriť, aby k tomu jednému zlyhaniu nedošlo na, na to, ako pán Vetrák pozabudol, že ty môžeš mať 20, 30 a aj 100 takýchto hlasovaní úspešných, proste príde isté k istému a, a spadne ti to na hlavu. Aj to sa ukázalo. Aj, aj to sa ukázalo. Čiže aj, aj teraz oni... Zase pán vetrak mal také ču, Aspoň myslím, že to bol on. On tak nejak rozhodil rukami... Nechcem mu kriudiť, bol to niekto z Oliano. Tak rozhodil rukami, no, že táto nová koalícia, kde no, v úvodzovkách koalícia, kde je Smerodina, Smer, Lesenos, Republika a Hlas. Myslím si, že, že takto nejako to zhruba vyzerá. Niekedy sa k ním pridá aj Oliano že nedá sa s tým nič robiť, lebo tak oni majú, že síce 72 hlasov, ale ono to stačí. Takže to nie je zase nejaká vysoká matematika, no tak proste s nefunkčným ten parlament zablokujem a nie, nebude to stačiť proste v tej chvíli. No my sme v zaujímavá republika a som naozaj zvedavý, že čo oni ešte poschvali, lebo podľa mňa toto, keď zistili, podľa mňa aj oni sami sú prekvapení, že im to takto dobre funguje, že čo ešte všetko im napadne, že sa dá schváliť tohto sa trochu obávam a ja, zvlášť teraz už v parlamente nikto nemá žiadnu brzdu vlastne v ničom v tomto okamihu, lebo ešte, teraz už definitívne. ešte kým tam bola tá, tá padajúca vláda Eduarda Hegera, ktorá podľa mňa padala už od okamihu, keď bola 1. aprílovou vládou, ona už pa, pa, padala teraz, že dopadla definitívne a sa rozbila na kusy a konečne je po nej. Vďaka ti za to, milý vesmír. Ale kým tam teda ešte bola, tak tí, ktorí sa to zúčastňovali ako Boris Kolár, boli stále motivovaní zachovávať isté pravidlá, urobiť niektoré dohody a v tomto okamihu je to už len, že e, zachrániť sa k tomu môžeš každý sám za seba a ak sa aj nemôžeš zachrániť, aspoň si zo sebou vezmi čo najviac do politického hrobu. V tomto zmysle ako inak mi zasa napadla trochu zlomyselnosť. Keď sa totiž schválil ten termín 30. septembra, tak Richard Sulík, neviem, či sme ho dneska vôbec spomenuli. Ale áno. Tak Richard Sulík povedal, že to je vlastne dobre, nič zlé sa v parlamente, to už je krátka doba, takže žiadne nehoráznosti sa v parlamente neschvália. Pozorujeme. Takto. Pýtal si sa Richarda Sulíka, čo je jeho definícia nehoráznosti to ešte nie, ale myslím si, že viaceré z týchto vecí by uznal. A okrem toho sa dozvieme, čo je Igor Matovič zač. Pretože občania to nevedeli, tak teraz... Občania maj... to vedeli, on to nevedel. No, ale týmto vývojom musíme mu dať za pravdu, áno, naozaj sa dozvedáme mnoho vecí. A dokonca sa dozvedáme aj, čo je zač Boris Kolár. Že to je bezškrupulózny politický obchodník, ktorý keď ide o jeho politicko-osobný prospech, tak sa dohodne bez problémov s čertom diablom. Kto by to bol povedal? Vidíš, vďaka Richardovi Sulíkovi sa to napríklad budeme môcť dozvedieť a ešte sa budeme, si to budeme môcť overiť na množstve ďalších zákonov. Naozaj som sám zvedavý, čo tam ešte prinesú, lebo ešte sa počkej, My sme to už náhodou niekedy predtým nehovorili. Teraz čo máš na mysli? Toho Borisa Kolára napríklad, že či sa o tom museli ľudia dozvedať výhradne týmto spôsobom. Teraz musím sa priznať, že, že celkom presne si nespomínam. Ja som si takmer istý, že áno. Lebo no, veď ak on, áno, tak nám udal vývoj, dal zápravdu. Teda... On tie obchody robil vždy. Uh, niekedy sme si aj robili žarty z toho, že... alebo sme boli teda... Reflektovali sme, že v tomto okamihu on vyzerá ako príčetný politik, pretože všetci ostatní sú na toľko nepríčetní, to. že on tým, že robí predvídateľné kroky, pretože predvídateľným spôsobom ochraňuje svoje vlastné, buď osobné, alebo politické záujmy, tak vyzerá ako duševne zdravý jedinec v parlamente. Ako jediný, čiže je to kríkľavé na, na, na tom pozadí toho blázinca. Ale Veď... Naozaj môže niekto nevedieť, kto je Boris Kolár. Prepáč, ale a zváž, lebo to je, to je taká veľmi častá chyba v úsudku práve takých tých naozajstných intelektuálov, že nejak my tu že mudrujeme v kaviarni, takže naozaj, že múdri, veľmi inteligentní, vzdelaní ľudia, oni majú taký pocit, že nejaký typ politika má elektorát, ktorý pozostáva výhradne z negramotných debilov, čo nie je pravda. Ale aj keby to tak bolo, tak keby sme chceli prijať tento elitársky pohľad, tak jediným zdrojom informácií tohto typu elektorátu je bulvárna tlač. A kámo, kto číta bulvárnu tlač, poznal Borisa Kolára dôverne dobre, dávno predtým, ako si ty vedel, že existuje. To viem potvrdiť úplne bezpečne, naozaj ja som o ňom nevedel vôbec nič. Ale keď ja si to sa... pamätám, že ja, tam... aký si bol prekvapený, ne, ne... že kto to je a čo tam chce. Čiže preto hovorím, že občania veľmi dobre vedeli, ktoré boli skolár. Keby naozaj nič iné, on má verejne publikovaných fotografií, s najvychírenejšími mafiánskymi bosmi slovenského podsvetia z dovolenkových destinácií a je predseda zákonodárneho zboru. A mne je úplne jedno, v akom s nimi bol vzťah. Bol, zabával sa s nimi, spoločne sa s nimi fotil a neprekážalo mu to, že sú na spoločných fotkách. Bral to ako, ako normu. To je také... To sú také, ne, než reputačné rizika, tu sú také reputačné škody kdekoľvek inde na svete, že nemohol by byť ani radovým členom nejakej politickej strany, nie je to predsedom zákonodárneho zhromaždenia a je úplne jedno, že či, niekedy, že či, či je technicky že bezúhonný, či niekedy spáchal nejaký zločin. Jednoducho vtáka poperi človeka po priateľoch, bodka. A Boris Kolár je absolútne známa persona. Naozaj nepotrebujeme tento chaos, aby sme pochopili, čo je zač. No a o Igorovi Matovičovi ani nehovorím, pretože podľa mňa všetci, ktorí ho poznali, vedeli, čo je zač už v čase, keď ho Richard Sulík na vlastnom chrbte vliekol do parlamentu. Dobre, on to nevedel a napriek tomu, že každý, koho do svojej strany príjmal, prechádzal, že veľmi starostlivým filtračným procesom, ktorý, ktorý tam nikdy ani netajili, že ani nemôžeš povedať, že to bolo nefér. Kto chcel vstúpiť do sasky, toho dôkladne prekádrovali. E, a on akurát toho Igora Matoviča nekádroval, len ho tak položil na 150. miesto kandidátky e, s tou svojou arogantnou istotou, že aj tak sa tam nikdy nedostane do 150. miesta. Že, Richard Sulík, e, ja viem, že on nikdy nebude mlčať, ani by som sa toho nedožadoval, tam naozaj musíme dúfať, že toto je jeho posledný volebný cyklus. Podľa mňa nie, ale o tom budeme rozprávať niekedy inokedy. Keď si sa pýtal, že kto ešte nevedel, čo je zač Boris Kolár, hneď mi nápadli nejakí ľudia a, a potom som si, som dospel k tomu, že my sme tu vlastne mali taký týždeň poznávania uplynuli. Napríklad Eduard Heger bol poučený, že je predstaviteľná vláda, ktorej on nebude predsedať. Vieš, že nadobudol istý typ. Jeho oznámiovateľia boli poučení o tom, že aj on je schopný malých perfidností. Dokonca zistil, čo je zač Igor Matovič, ako sme sa dozvedeli, zautočil na ňo viackrát, povedal, že čo to je za odporného človeka, že sme sa to vlastne dozvedeli, vidíš? To tiež je dôkaz, že plán Richarda Sulíka na spoznávanie Igora Matoviča sa plní. No a teraz v uplynulom týždni počas toho hlasovania v parlamente sa viacerí členovia Oliano so zdesením dozvedeli, čo je zač Boris Kolár, že to je proste človek, ktorý je pre svoje osobné záujmy ochotný dohodnúť sa úplne s hocikým, napríklad aj v raj s arci nepriateľom typu Smer a podobne. Zatiaľ sa síce trochu tvári, že to tak jednoducho vyšlo, aká dohoda, kde. No ale podľa mňa dlhodobo sa to nebude dať predstierať. Čiže môžeme to brať ako isté pozitívum tohto týždňa, že aj naozaj tí pomalší si všimli, v akom svete žijú. Možno môžeme brať naozaj už ten dopad vlády Eduarda Hegera, to je naozaj, že slow motion, vie, že to padalo takto, takto, takto. Že hrozne pomaly, ale pritom zákon zachovania energie, že ten dopad bol rovnako tvrdý, ako keby to prebiehalo rýchle. Ne, neviem prečo. To, Nie, niekto, kto rozumie fyzike, by to možno zrátal, že ako sa to môže udiať. Možno to má niečo s časovou dilatáciou a neviem, nejaké také čudné procesy tam prebiehali, že vláda padá, že mesiace a mesiace a mesiace a mesiace a potom sa rozbije na kašu, ako keby padla veľmi rýchle. podľa mňa z, so zákonom zachovania a motnosti a energie to veľa nemá, ale doštudujem si radšej do budúceho týždňa. Mus, musíme si pozrieť pozrieť fyziku, nech môžeme mudrovať aj vo fyzike. Určite nám teraz príde hrozne veľa správ, že čo všetko sme zle pochopili vo fyzike. Ale trochu viac vieme o dramaturgii, tak asi môžeme povedať, že toto už bol posledný dejový zvrat vo filme a teraz už prichádza katarzia. Pravdepodobne áno, už sa zrejme môžeme tešiť na tú koncovku toho úmorného 3,5 hodiny trvajúceho filmu. Že väčšinou už... sa môžeš tešiť až na to, čo príde po katarzii. Samotná katarzia nie je ten, ten príjemný proces. No dobre, ale tak vieš, že keď už otvára, tu je katarzia, cestu, otvára e... cestu k času po katarzii. Áno. Dobre, vybavili sme. Hádam, myslím, že aj časovo sme na tom no, tak, že pohľadu. by sme to mali pomaly úťať, aby nás neúťali. Možno môžeme opäť, lebo stále mi chodia ešte také tie správy, že mohlo by to byť dlhšie a že ja chodím behávať až dve hodiny a potom tú pol hodinu neviem, čím mám vyplniť a podobne, že ak presiahneme, tuším, hodinu 25 minút, tak budete na tento podcast čakať niekoľkonásobne dlhšie, lebo vznikne technický problém. Dobre, ešte stíhame dobrú správu. Máš nejaké dve také drobnosti v zásade? Ja som tento týždeň absolútne, teraz neviem, hádam to, nebudú brať ako skrytú reklamu, ale už sa nákrúca v Košiciach film podľa môjho tretieho románu Hnevu, bude sa volať Vojna policajtov a bol som sa pozrieť na nakrúcaní ako autor scenára aj tam nejaké drobnosti chceli odkonzultovať čiže popri tom som ešte tak akurát stihol sledovať politiku ale aby som ja úmorne, lebo to je pre mňa najúmornejšia časť prípravy podcastu, že hľadať dobrú správu a väčšinou aj tak hanebne stroskotám, zlíham a nič nenájdem, tak pardon, tento týždeň som bol vyťažený príjemnejšími vecami a... Tak jen, to je pomerne pekná správa, síce pre teba. Cestou do štúdia som si prečítal, že asi úrad verejného zdravotníctva vydal pokyn že už teda ani v nemocniciach a u lekárov nemusíme nosiť respirátory, čo považujem, tak povediať, za, za formálnu bodku za covidom. Je to aj pohodlné, že by som toľko chodil k lekárom, ale chodie vám darovať tú krv a to je proste tam. sa proste v tom dlodýka, však asi netreba vysvetľovať, čiže toto je, že milé. E, nenosili sme to nik nikto s radosťou, samozrejme, a to asi súvisí s tým, že svetová zdravotnická organizácia už definitívne zrušila. Je to možné. Je to možné neviem. Mňa zaujíma tá koncovka, že e, vyba. No a druhá dobrá správa je, že ak sa nemýlim, o tri týždňa skončia Majstrovstvá sveta v hokeji, to znamená, že bude ne, pokoj. Poč Počkaj, aké Majstrovstvá sveta v hokeji je máj? Kto sa teraz korčuľuje? Uh, Ty to možno nevieš, ale hokejové súťaže končievajú... Kedy si končievali o niečo skôr, ale toto je normálny čas, kedy končievajú hokejové súťaže a majstrostva sa hrávajú po skončení hokejových súťaží. NHL... Lebo majstrostva nie sú súťaž. My, mal som na mysle ligové súťaže, samozrejme. Aha. Ja, ja vieš, s kým rozprávaš. Prepač, ale myslím si, že poslucháči... Pokú, pokúšaj sa mi šport vysvetľovať tak, ako keby si vysvetľoval poslancovi, vetrákovi nejaké ústavné princípy, prosím. Toto je dnes normálny čas, kedy finišujú ligové, hokejové súťaže. V NHL sa končíva ešte oveľa neskôr, tam len teraz finišujú, ak sa nemýlim, druhé kolo play-off, čiže tam budú hrať ešte pomaly mesiac predpokladám, nech ma niekto opraví. V Európe je to trochu skôr, ja si neviem prečo, si pamätám, že majstrovstvá sveta v roku 96 sa konalo v finále 5. mája. Neviem prečo, ne, mi to proste nejak zostalo v hlave. No a oni to sa snažili posúvať práve preto, aby tam napríklad mohlo chodiť čo najviac hokejistov z NHL, vie, že, ktorí vypadli proste v tých vyraďovacích súťažiach. Takže teraz sme na tom tak, že 12. je dnes, sa bude hrať, či 13. už to je jedno... 12. Sa, Ale, sa len začína majstrovstva sveta. To bola taká vec, ktorá ma zarazila, že tu sa vždy veľmi vytešujú takí tí športoví komentári, to vždy tak zachytí, že idú nejakých že našich hráčov draftovať do kanadskej to je NHL, nie KHL však. To je NHL. To NHL. Takzvaná kanadsko-americká hokejová liga. A ja a že prečo sa oni tešia, že najlepších hokejistov našich zoberú niekam do Kanady, že tu sa bude hrať že druho alebo treťotriedný hokej a v Kanade sa bude hrať dobrý hokej? Lebo tam sa bude hrať aj tak proste vždy najlepší hokej. Tešíš sa, že je to nejaký prejav uznania kvalít toho hráča. A oni ti ho nezoberú, vieš, to nie je tak, že by v niekto mal kompetenciu dohodnúť sa, že aha, a tohto hráča my sem teraz deportujeme. To, to je taká, že no, je to dohoda tých klubov, že s týmto hráčom máme my právo, opakujem právo, ako prvý uzavrieť zmluvu, je to vlastne kartelová dohoda, že ju neuzavrie e, nikto iný. Tomuto asi do nejakej miery rozumiem, aby tí hráči predsa nie sú otroci, hej? Že aj, no, nie sú predsa. My tak. keby sme dostali ponuku, ak, ne, neviem si, sa, prečo by sme ju mali dostávať a, a jazyková barie, tak ja viem, že keby ťa oslovili z Washington Postu, že poď k nám komentovať, alebo z New York Times, už čo je ti bližšie, asi by si nepovedal, že nie, lebo ja som v Košickom večerníku a budem pracovať na tom, aby aj moje mesto malo kvalitnú žurnalistiku. To je absurdné. Rozumiem hokejistom, prečo odchádzajú. Nerozumiem komentátorom slovenským, prečo sa z toho tešia. Alebo fanúšikom, prečo sa z toho tešia. Lebo tým pádom oni tu na Slovensku budú pozerať horší hokej, ako by mohli. Oni ten domáci aj tak nepozerajú. Ja aj rozumiem. V to, od tohto okamihu rozumiem. Tak, lebo ono sa väči... Čiže oni pozerajú hokej tak ako ty futbal, hej, že faj, fančiš fandíš Manchesteru. E... Pozor. Nie. Opatrne. Pa... To, to mesto sa volá o... Liverpool, ale Liverpool, fakt už, dobre. U, u, už, už to myslím, naťahuje, môžeme to uh, rozobrať niekedy na budúce. Teda Liverpoolu, lebo Lakšárska je Lakšárskej sa neoplatí tak. Ja samozrejme fandím aj lakšárskej Novej Vsi, ale ten Liverpool nosí o niečo viac európskych trofejí. Dobre, čiže toto bola dobrá správa e, a lepšiu nemáme. Možno budeme mať... Nie, veď dobrá správa je, že tá vláda sa konečne rozbila a budú predčasné voľby. Už nie, nie sú až tak ďaleko a že už čokoľvek príde a aspoň to bude mať legitimitu. Veš čo, za dobrú správu už sme vydávali, že 15. decembra po tom, čo bola vyjadrená nedôvera vláde Eduarda Hegera, takže opatrne s týmito pozitívnymi dôsledkami tohto typu udalostí. Pravda, pravda, Ivan Šemko napríklad. Dobre, čiže hádam budeme mať pre vás lepšie správy na budúci piatok, keď budeme s Petrom opäť miešať naše pravidelné depreso a zatiaľ dovidenia, do počutia. Dovidenia, ja budem dovtedy, ako na Ihlách.